Multikulturálne aspekty ošetrovateľskej starostlivosti o rómskych pacientov. Poskytovanie ošetrovateľskej starostlivosti pacientom z rómskej alebo cigánskej populácii zahŕňa pochopenie ich odlišných kultúrnych presvedčení, rodinnú dynamiku, postoje k zdravotníckej starostlivosti, zapojenie rodiny a rozhodovanie. Rodina je stredobodom rómskej kultúry a členovia širšej rodiny sú často zapojení do starostlivosti a rozhodovania. Členovia rodiny môžu chcieť byť prítomní pri lôžku pacienta, a to aj počas liečby. Lekárske rozhodnutia sa často robia kolektívne v rámci rodiny a nie individuálne. Hlava rodiny alebo starší môžu mať významný vplyv. Odporúčanie pre prax. Rešpektujte a akceptujte prítomnosť rodiny v zdravotníckych zariadeniach, kdekoľvek je to možné. Zapojte členov rodiny do diskusí o liečebnom pláne a rozhodnutí pacienta. Postoje k zdraviu, chorobe a k uzdraveniu. Niektorí rómski pacienti môžu vnímať chorobu ako súvisiacu s duchovnými alebo nadprirodzenými príčinami. Môžu sa spoliehať na tradičných liečiteľov alebo liečivá popri konvenčnej lekárskej liečbe. Zdravie a blaho jednotlivca sa často vnímajú ako zodpovednosť, ktorú zdieľa rodina, ktorá sa môže snažiť pacienta emocionálne a duchovne podporovať. Usmernenie pre prax. Pristupujte k akýmkoľvek duchovným alebo tradičným presvedčeniam pacientov s rešpektom. Ak sa pacienti rozhodnú kombinovať tradičné a lekárske postupy, spolupracujte s nimi na nájdení najoptimálnejšej, bezpečnej a doplnkovej rovnováhy. Štýl komunikácie a zohľadnenie jazyka. Rómski pacienti môžu uprednostňovať úprimnú a jasnú komunikáciu, ale s citlivosťou voči rodinnej dynamike a hierarchii. Starší ľudia budú preferovať, aby boli v rozhovoroch oslovení ako prví. Niektorí rómski pacienti hovoria po rómsky alebo inými jazykmi a môžu mať obmedzenú znalosť miestneho jazyka. Usmernenie pre prax. V prípade jazykových bariér využívajte tlmočníkov a oslovujte členov rodiny spôsobom, ktorý rešpektuje ich zvyky. Pri diskusii o témach zdravotnej starostlivosti buďte jasní a súcitní. Vnímanie bolesti a expresivita. Niektorí rómski pacienti môžu prejavovať bolesť a utrpenie otvorenejšie ako iné kultúrne skupiny, najmä v prítomnosti rodiny. Pacienti môžu uprednostňovať určité metódy úľavy od bolesti založené na tradičných postupoch. Usmernenie pre prax. Je dôležité pochopiť, že expresívne reakcie rómskych pacientov sú súčasťou ich normy a nemali by sme si ich zamieňať s prehnanými reakciami. Ponúknime rôzne možnosti liečby úľavy od bolesti a zapojme všetkých členov rodiny do diskusie o liečbe bolesti. Skromnosť a súkromie. Rómski pacienti, najmä ženy, sa môžu cítiť komfortnejšie s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti rovnakého pohlavia a môžu uprednostňovať skromnosť. Súkromie pri osobnej starostlivosti a liečbe môže byť obzvlášť dôležité, najmä počas vyšetrení. Usmernenie pre prax. Vždy, keď je to možné, poskytnite pacientovi starostlivosť odpovedajúcu pohlaviu a rešpektujte cudnosť a súkromie. Zabezpečte, aby sa pacienti cítili pohodlne a rešpektovane. Čistota a environmentálne preferencie. Mnoho rómskych pacientov dodržiava prísne hygienické rituály a môže byť náročných na svoje fyzické prostredie. Môže to zahŕňať preferencie oddelených priestorov alebo upratovacie postupy v spoločných priestoroch. V niektorých rómskych kultúrach existujú rozdiely medzi čistými a nečistými alebo znečistenými oblastiami alebo predmetmi, čo môže ovplyvniť to, ako pacienti vnímajú svoje okolie v nemocnici. Usmernenie pre prax. Venujte pozornosť požiadavkám pacientov na čistotu a príjemné hygienické prostredie. Pochopenie týchto konceptov pomáha vyhnúť sa nedorozumeniam ohľadom určitých postupov alebo požiadaviek. Paliatívna starostlivosť a smútočné zvyky. Členovia rodiny sa často zhromažďujú vo veľkom počte, aby pacienta podporili v jeho paliatívnej starostlivosti a aby po jeho smrti smútili. Môže to byť spoločný zážitok, do ktorého sú zapojení členovia širšej rodiny a komunity. Poručenie pre prax. Pokiaľ je to možné, prispôsobiť sa prítomnosti rodiny a rituálom na konci života pacienta.
rešpektovať ich zvyky a poskytnúť im podporné prostredie.